Poďme na to. Ja som pripravená. Boli. Boli to, pane. A však to je dobré, to budeš mať lepšie FPS-ka, ne? Áno. Čo má Ingrid? Koko do piči, No, koko ti prijebem do piči. Že ja som mal tabo... What are you doing in my swamp? Dobre, čau. Okej. Bacha, naťahuje sa. Tak sa naťahuje. Dobre. Nie, nemám. Boli. Boli to, pane. Peč. Ja nemám moc HP ináč. No nie, ja. Kúkaj. Už máš. No, k sebe. Takto. Dobre, skús ma nejak prežiť. Tak ja žijem. Au. A few moments later. Ne! Ale tak, kamo. Videl som do doka. No, už ide, už ide. Aha. Nice, tu máme. To je mŕtva. Dobre. A dostal na piču. Dostal dosť. Ale skús prežiť, utekam. Nehaj ma. Bežím. Dobre. Ty mŕtka! Poď! Tak to ne, kamo. Flashol, aj Ignite som im dal, aj som im vypičoval, aj som im zmenil rozokme, aj všetko. Nie? Čo ten brand to je najväčšia otrava, ja by som základu pustil. No stačí jedno Ečko, Včko, Rko. A few moments later. Hello there. Dobre. Škoda, že si nadržal, ale ja som dokonca zdrhol. Lol. Som zomrel. No po Volibear, ale tu som. Som mŕtvy asi. Ja som mŕtvy. Ona je mŕtva. Kam idem? Are you lost, baby girl? Oh my god. Not good. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Snažil som sa, keby nie som stanutý aj rutnutý, aj Utekaj. neviem čo. Bum. Bum. Šakalak. Boom shakalaka! Ja som ho trafil. A odejdeš tam, kde žiješ. Dybulka, čo sa snaží byť neviditeľný, he? A co jako? Nice. Dobre, Erko. On dal Rka. Čo vlastne môže dovoliť, kapeš? Here comes the money. Kamu... Čo vidím, ale... Dobre, však ale to mám trošku, to mám akože... Tak poď. Dobre, nič som nepovedal. I na mne. Help me! No a tieto 3 itemy, čo mám, to je jediné, čo potrebujem. Do koho? Mej, taci, masitu, inupulam, de, slavn, roka, endis a hlavne, že on bojuje ako život. Rýchlo! Šprintuj! No, daček, neviem si už na to.